11. februára sa na veľvyslanectve Slovenskej republiky v Dubline uskutočnilo stretnutie krajanov so zástupcami Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, pánom Martinom Štrbkom a pani Idou Čechovou. Cieľom stretnutia bolo informovať o možnostiach a postupoch, ako žiadať o dotačnú podporu pre projekty z prostriedkov úradu. Zišli sme sa tu kvôli tomu, že úrad vydal novú smernicu, nový metodický pokyn, ktoré upravujú dotačný systém. Vzhľadom k pomerne náročnej administratíve pri podávaní žiadostí, podpise zmluv a vyúčtovaní sa prezentácia sústredila hlavne na tieto oblasti. Práve sa dostávame k tým dôležitým materiálom. Úrad v tomto roku vydal smernicu a metodický pokyn. Pre vás je dôležité, ak máte nejakú ideu, ktorú chcete realizovať, nejaký projekt, nájsť si správny program, pod ním sú podprogramy a samotný podprogram, keď sa v ňom nájdete, vám určuje, aké podmienky máte splniť, aké dokumenty vyplniť. Krajanom vysvetlili, kto je oprávnený podávať žiadosti, dokedy je uzávierka a tiež oblasti a programy, pre ktoré je možné žiadať dotácie v roku 2012. Ida Čechová sa venovala konkrétnemu postupu pri podávaní žiadosti. Takže tu vidíme vzor žiadosti. Väčšina sa nezmenila, väčšina ostáva tak, ako bola doteraz. Toto je všeobecnou náležitosťou žiadosti, čiže podpis projektu. Dôležité je tu uvádzať termín realizácie a miesto realizácie konania. Je to kvôli tomu, že na základe termínu realizácie toho projektu sa potom stanovuje aj termín vyúčtovania a termín čerpania dotácie. Prezentácia pokračovala informáciou o čerpaní a správnom vyúčtovaní dotácie, kde predstavili jednotlivé tlačivá, postup, ako ich vyplniť a ďalšie praktické body súvisiace s realizáciou projektov. Všetká dotácia, všetky tie finančné prostriedky sa môžu vyčerpať, čiže minúť len do konca roka, čiže do toho istého daného rozpočtového roka. Nasledovala diskusia a otázky, kde sa krajania mali možnosť opýtať na konkrétne a praktické veci súvisiace s podávaním žiadostí a realizovaním projektov. Pre prípadných ďalších záujemcov o dotačnú podporu z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí odporúčame navštíviť ich stránku alebo náš webový portál Slovakia Island, kde je k dispozícii kompletná prezentácia. Termín pre podávanie žiadosti je do 29. februára 2012.